2 roky žila na úplnom vrchole stromu a tento srdcervúci príbeh je priam neuveriteľný. Ale bolo to dokonca vo výške až 60 metrov a ani raz za ten čas nezišla dolu. Pretože v roku 97 začala kalifornská spoločnosť rúbať prastarý les so stromami starých viac ako tisícky rokov. No a chceli z nich vyrábať stoličky. Julia Hillová sa v 23 rokoch sama rozhodla bojovať proti tomuto šialenstvu. Ale firma ju zastrašovala, posielala na ňu vrtuľníky, pálila gumy, aby sa jej horšie dýchalo. Napriek tomu vydržala niekoľko hurikánov, búrok a prírodných katastrof. A dokonca firma, ktorá ju podporovala finančne, neskôr jej prestala pomáhať. Napriek týmto všetkým výzvam sa Julia nevzdala. Jej priatelia a sympatizujúci cudzinci jej naďalej nosili palivo do sporáka, aby si mohla čím olievať jedlo. Nakoniec sa po 730 vyčerpávajúcich dňoch stalo niečo neuveriteľné, pretože spoločnosť súhlasila s tým, že rúbať tie stromy nebudú. A dokonca o niekoľko rokov neskôr táto spoločnosť skrachovala. Tomu hovorím karma. Ak budeš mať niekedy chuť vzdať sa, spomeň si na Juliu a pošli to všetkým, koho to prekvapí.